Radšej chod pre nepremokavé bundy, hen tam sú. A však ešte tam hore behá. Hore ešte bola to behá. To je tento možno odpáli. Svadba. Motelka tak taká vidíš. No to tam zájem tú skalu schová a môže strieľať. No bohu, jaká sirena to nie je. A čo si čaká? Porádny hukot. Jebeš, moja hokejová má väčší zvuk jak toto. Odpal to nepodá. Za druhú na hokej to tak. Áno, až na rolu išlo.